Vadí vám, že výhodne môžete volať hlavne do vlastnej siete? Vyberte si O2. Z O2 Fair môžete volať výhodne komukoľvek do všetkých sietí za veľmi výhodnú cenu. Ponáhľajte sa do O2 predajní. Nezáleží, akého máte operátora. Všetci budete ihneď zaradení do súťaže. Každý môže vyhrať volania do všetkých sietí zadarmo až na 2 roky. Hrajte a vyhrajte z O2 Fair.